Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať ovládač rolety Simon Go. Ak sa chcete dozvedieť viac o tejto sérii diaľkovo ovládaného príslušenstva, navštívte stránku kontakt.simon.com.pl. Tento ovládač umožňuje ovládanie roliet, žalúzií so zmeniteľným uhlom lamiel, markíz, obrazoviek alebo záclon. Môžeš ním ovládať klasicky, hlasovo alebo cez bezplatnú aplikáciu. V aplikácii môžeš nastaviť harmonogramy, ktoré automaticky zdvihnú a spustia rolety v závislosti od dennej doby a ročného obdobia. Ovládač má funkciu automatickej kalibrácie, ktorá nastaví čas spúšťania a zdvíhania podľa parametrov rolety. Tento ovládač je napájaný napätím 230 V. A teraz vám ukážem, ako ho pripojiť. Takže ako pripojiť tento ovládač? Do spojovacej krabice prichádza kábel od rolety. V tomto prípade je to štvorkáblový vodič, má ochranný vodič, neutrálny vodič a dva vodiče, kde jeden ovláda pohyb rolety nahor, druhý zase ovláda pohyb rolety nadol. Ktorý je ktorý? Neviem to a nebude to mať pre nás žiadny význam pri pripojení tohto typu ovládača. Do spojovacej krabice prichádza tiež napájací kábel 230 V, ochranný vodič, neutrálny vodič a hnedý fázový vodič. Pripojenie začíname pripojením ochranného vodiča s ochranným vodičom. Teda tieto dva žlto-zelené vodiče musíme pomocou spojky spojiť spolu. Pripájam ochranný vodič od rolety a ochranný vodič idúci z rozvádzača. A tieto vodiče už máme pripojené a viac ich nebudeme používať, takže ich môžeme schovať ďalej do krabice. Zatiaľ bude trochu vyčnievať, pretože teraz budeme pripájať náš ovládač. Odstránim tento kláves, aby nám neprekážal. Hneď vidíme, kde je vrch ovládača. Ak máš viac takýchto ovládačov, pamätaj, aby si tieto klávesy nepomiešal, pretože rôzne ovládače majú rôznu elektroniku, takže na to dávaj pozor, aby si to nepomýlil. Na zadnej strane máme dve neutrálne svorky. Sú to spoločné svorky L-fázové. Tu pripojíme napájanie a dve svorky. Jedna na pohyb rolety dole, druhá na pohyb rolety hore. Takže teraz beriem neutrálny vodič, ktorý ide z rozvádzača a pripojím ho pod svorku N. Či túto, na tom nezáleží, ja ho pripojím na tomto mieste. Ak je kábel príliš dlhý, trochu vyčnieva, ako vidíš tu. No, treba ho skrátiť. Skracujem ho na vhodnú dĺžku. Teraz je veľmi pekný a pripevňujem neutrálny vodič. Potom pripojím neutrálny vodič k roletám. Ten, ktorý ide na roletu, pripojím ho k svorke N. Priskrutkujem. Priskrutkovanie nerobíme nikdy s celou silou. Malo by mať okolo 2 Newtonov, naozaj to nie je nejaká veľmi veľká sila. No a teraz nám zostávajú 3 vodiče, a 3 svorky v tomto prípade. Fázový vodič, to je napájanie 230 V. Pripojím ho pod svorku L a dotiahnem. A zostávajú nám na pripojenie tieto 2 vodiče od rolety. Jeden na pohyb rolety hore, druhý na pohyb rolety dole. Ak vieme, ktorý vodič je na pohyb rolety hore a ktorý dole, pripojíme ho podľa týchto smerov šípok. Ak nevieme, pripojíme to ľubovoľne. V tomto momente to nemá žiadny význam, pretože budeme môcť tento smer roliet obrátiť, aby nám rolety jazdili správne, ale to už urobíme v etape programovania ovládača, no a pripojím druhý vodič a vlastne už je celý ovládač pripojený. Teraz ho stačí len namontovať. Tento kábel teraz treba správne ohnúť za ovládač, aby sa nám to všetko pekne zmestilo. A teraz jemne doťahujem.
z jednej a z druhej strany. Následne je potrebné tieto zariadenia medzi sebou vyrovnať. V tejto sérii Simon 55 máš také špeciálne výstupky hore alebo aj dole a tu si môžeš priložiť vodováhu a pomocou vodováhy správne vyrovnať toto zariadenie. Ak je všetko dobre vyrovnané, potom už napevno dotiahneme jeden aj druhý prístroj nie na silu a nasadíme rám. Jednoducho ho zatlačíme. Nasadzujeme klávesy. Pamätajte, aby ste si nepomýlili tieto klávesy od elektroniky s inými klávesmi, pretože potom nám to žiaľ nebude fungovať. Máme iné klávesy od zvyšného príslušenstva a týmto spôsobom sme pripojili elektrickú časť nášho ovládača k rolete. Ak otvárate túto aplikáciu prvýkrát, tak tu nemáte žiadne zariadenia. Ja už mám niečo nainštalované, takže tu už niečo vidno. Aby sa však pripojili k tomuto zariadeniu, prvé, čo musíme urobiť, je pri takejto konfigurácii vypnúť mobilné dáta. Je to najdôležitejšia vec, aby sa pripojili k ovládaču priamo. To znamená, že sa pripojíme telefónom priamo k tomuto ovládaču, bez akéhokoľvek sprostredkovania ďalších zariadení, teda žiadneho routera. Čiže vypínam mobilné dáta, stlačím, teraz vstupujem do nastavení siete Wi-Fi a nachádzame tu tento ovládač s názvom Simon Go Shuttle. Kliknem naň, aby som sa s ním spojil. Teraz sa môže objaviť informácia, že zariadenie nemá internet. Musíš sa jednoducho súhlasiť s tým, že sa pripájaš k zariadeniu, ktoré neposkytuje internet a hotovo. Teraz sme pripojení našim telefónom priamo s týmto ovládačom, takže znovu vstupujeme do aplikácie v boxe a teraz už vidíme naše zariadenie. V tej aplikácii Simon Go Shooter môžeme teraz kliknúť na jednorázový prístup a v tomto momente môžeme skúsiť jazdu rolety hore alebo dole. Roleta ide dole, bola hore, takže teraz ide dole. Môžeme zastaviť, len máme tu informáciu, že roleta nie je skalibrovaná, takže ju musíme skalibrovať. V súvislosti s tým klikneme v pravom hornom rohu na to ozúbené koleso. Potom vyberieme nastavenia zariadenia, je to druhá položka a tu hľadáme kalibráciu, ale skôr než klikneme na kalibráciu, pozrime sa, že čo tu máme, stav diódy. Majú sa tieto diódy svietiť alebo nie? Podsvietenie tlačidiel má byť, máme tu veľa rôznych možností, ale nás v tomto momente zaujíma kalibráciu. Aby správne vykonať kalibráciu, najprv musíme skontrolovať, či pri ovládaní rolety z aplikácie roleta ide správne. Ak po kliknutí na jazdu dole roleta ide hore, je potrebné v nastaveniach zmeniť smer pohybu. A teraz môžeme pristúpiť ku kalibrácii. V opačnom prípade, ak by sme to zmenili po kalibrácii, budeme musieť kalibráciu vykonať znova. Klikneme na tomto mieste typ ovládania. Klikneme na tú ceruzku a máme vonkajšiu roletu, žalúziu, výklopné okno, látkovú roletu, markízu, obrazovku, záclonu, bez polohovania. V závislosti od toho, čo máme tu pripojené, musíme vybrať správny prvok. My máme v tomto momente vonkajšiu roletu, takže je označená. Potvrdzujeme, vyšli sme na túto úroveň vyššie a klikáme teraz kalibrácia a klikáme automatická kalibrácia. Tu ešte vidíme, že zariadenie nie je skalibrované a klikám automatická kalibrácia. Automatická kalibrácia môže trvať niekoľko minút. Súhlasíme? Áno, súhlasíme, klikám. No a teraz sa roleta začína kalibrovať. Ide hore, zastaví sa, ide dole. Tu svietia jednotlivé diódy. To, čo sa deje na rolete.
Zastaví sa znova, ide hore. Ona teraz jednoducho meria ten čas, aký je potrebný na otvorenie a zatvorenie. Po kalibrácii budeme mať informáciu hneď na smartfóne. Zariadenie je skalibrované a v tomto momente je roleta pripravená na používanie. Môžeme prejsť na túto úvodnú obrazovku, klikneme jednorazový prístup a pomocou prsta tu na tej ikone, ktorú vidíme s týmito šípkami, môžeme posunúť a otvoriť roletu napríklad na 50%. Vidíme hneď animáciu, ako sa roleta otvára, na akej pozícii je trochu ďalej, alebo chceme hore. Alebo jednoducho týmito šípkami vidíme hneď percentuálnu hodnotu. Zatvorme ju úplne na 100%. Môžeme tiež na rolete nastaviť rôzne harmonogramy. Ako to urobiť, ukážem už v inom videu. To, čo by som ešte chcel ukázať, je, ak bola roleta zle pripojená a tieto tlačidlá nám zle fungovali. Teraz ukážem, ako ešte zmeniť smer pohybu rolety, aby tieto tlačidlá fungovali správne. Teraz klikám hore, roleta ide hore, ako vidno. Môžeme zastaviť jedným alebo druhým tlačidlom. Teraz to otočím, aby fungovali opačne. Ukážem ti ešte, zavriem túto roletu, aby to bolo viac viditeľné. Aby prejsť do nastavení, kliknem znova na toto ozubené koleso nastavenia zariadenia a tu vidíš taký posuvník, zmeň tlačidla. Klikám zmeň tlačidla, potvrdzujem uložiť a teraz keď klikám hore, tak roleta nám nejde, ale kliknem dole, tak roleta ide hore. No a týmto spôsobom som práve vymenil tieto tlačidlá, klikám dole a roleta ide hore, takže to tu odkliknem späť. Ak po stlačení príslušnej pozície klávesa roleta nefunguje správne, práve tu je potrebné zmeniť fungovanie tlačidiel. Uložím a už sa to uložilo. No a teraz klikám dole, roleta ide dole. A takto sa práve pripája taký ovládač. Dúfam, že s týmto videom si už poradíš bez akéhokoľvek problému. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.